Teraz. Vítame vás pri prvom podcaste na mojom profile. Volám sa Martin a dneska som tu s hosťom Samom. Riešime to, ako si založiť značku a riešime to na TikToku ako livestream momentálne. A snáď to bude častejšie. Takže môžeme začať aj. A prvá otázka na Samuela je, prečo si tu? Čo si, kto si? Samo. No, volám sa Samko. Chcel by som si založiť značku oblečenia už druhým rokom. A tu na Marťo je môj dobrý kamarát, ktorý mi pomohol v dosť veľa veciach, s ktorými som mal problém, keď som mal prvé myšlienky o tejto značke. Čiže napríklad mal som dosť veľa otázok ohľadom látky, ktoré si mi dosť pomohol. Zistil som, že to vôbec nie je taký problém. A celkovo ohľadom distribuovania toho brandu voči ostatným shopom, ktoré to, proste ako spopularizovať ten brand, tak by som to povedal. To boli moje najpodstatnejšie otázky na teba. A ostatné veci som mal také akože, dajme tomu, že celkom premyslené. Neviem čo, by som ti povedal. Vieš čo, máme tu komentár, že máme veľmi zaujímavý stream, takže ďakujeme za toto. Takže vlastne ty máš víziu založiť si značku oblečenia už 2 roky. Prečo to stále ešte nie je? Aké tam sú problémy? Problémy boli hlavne v tej látke, že som si chcel dať záležať na tom, aby tá značka bola high fashion, čiže som chcel mať naozaj kvalitné kusy oblečenia. Keďže neviem šiť, tak to je celkom dosť veľký problém pre mňa a nechcel som to dávať len tak niekomu. A Maťo ma momentálne dokopal k tomu, aby som konečne začal niečo robiť. Čiže robíme spolu trička momentálne, vyzerá to tak, že ďalší mesiac by to mohlo byť done. Ja tie trička potlačím a nejak sa začína, hopefully. Yes. Vyzerá to tak, že hej. Počkaj, že máme komentár od Huga. Taký podcastový stream, pardon za to psa. Taký podcastový stream, ktorý som ešte nevidel, ale veľmi dobre. Dúfam, že je počuť. Áno, chceme riešiť aj so Samom, alebo aj s Androm, ktorý je za kamerou. Pokračujeme ďalej. Aká je tvoja najbytočnejšia vec, čo si kúpil? Veľmi... Akože ohľadom čoho najbytočnejšia vec? Akože ohľadom hocičoho, alebo tvorby značky oblečenia? Ak riešime, aká je tvoja najzbytočnejšia vec, proste celkovo. Sklon na telefón. To bola úplná pičovina, aj tak mi pukol sklo. Neviem čo dáš najzbytočnejšia vec. To je celkom useful vec, no, by som povedal. Pičovina. Nenapadlo ma viac useful vec. Najzbytočnejšia vec, to je celkom Lego. Lego je najzbytočnejšia vec. Lego je dobrá vec, ti zlepšie motoriku, keď si decko. Ale teraz, v tomto veku, proste to si vystavíš, alebo to dáš do šuplíka. Keď to dáš do šuplíka, je to najzbytočnejšia vec, Lego. Lego je najzbytočnejšia vec. Ale ak sa jedná o značku, čo je najzbytočnejšia vec pri značke, tak je to podľa človeka, ale... Ja by som povedal, že ono to nie je najzbytočnejšia vec, ale peniaze, na ktoré sme podľa mňa obaja najviac minuli, sú sample blankov alebo látky. Lebo ty basically vyhádzuješ peniaze do vzduchu, až kým neprídeš na to, čo ti sedí. Hej. A neviem, čo iné by som povedal ohľadom značky oblečenia. To by sa dalo reálne, že vrácať tie veci, že keď ti to nesedí. Prečo sme to nikdy nespravili? Lebo to by bolo divné. Ja neviem, či môžeš len tak stále vrátiť 15 triček, že ako... Tak ale objednáš si, že jeden kus, objednáš si z jedného kusu, že z rôznych tričiek a sadne ti iba jedno, tak tie ostatné vrátiš. Čože podľa mňa by sa dalo, to by bolo celkom logické, ale možno nie. To by sme si mohli zistiť. To by bol dobrý hack celkom. To by bol celkom dobrý point, akože. Ty kokos. Podľa mňa sa to nedá. Ak by sa to dalo, tak by to robili ľudia a vedeli by sme o tom. Podľa mňa nemôžeš len tak vrátiť blanky, že sorry, rozmyslím si to. Normálne, aká halus, že my sme proste práve zistili vec, ktorú už v podstate 4 roky ja tvorím značku a som nevedel túto vec. Není to že zaujímavé proste, že čo sa ešte nedozvieme v tomto streame proste, ak sa budeme komunikovať názov, lebo vlastne aj toto, čo nám obľúbená značka. Presne to sme aj chceli riešiť vlastne dneska, čo je obľúbená značka.
No aká je tvoja obľúbená značka? Moja obľúbená značka? Neviem, aká je tvoja obľúbená značka. Povedz ty, ako máš ty obľúbenú značku samú. Off-White. Off-White. Kvôli tomu, že išli do takého industriálnejšieho štýlu, módy by som to nazval. Ten industrial belt je dosť dobrý príklad toho, akým smerom išli. Myslím si, že to má ešte dosť dlhú budúcnosť v móde. Ešte si nemyslím, že tento industriálny štýl bol dostatočne dobre odprezentovaný. Tak celkovo Virgil Abloh. Nebolo toto dlho proste a bolo to kvalitné, teraz stále to je kvalitné, stále to ľudia cenia, ale ešte sa toho dá veľa spraviť. A mám rád Supreme okrem toho. Super. Mám rád ten logo box, bol to dobrý nápad. Čo? Ja mám Supreme. Supreme, určite. Za mňa... Je to Supreme alebo Supreme? Povedz mi to názor. Môžete povedať, že či to je... Je to Supreme, Supreme alebo Supreme? Supreme. Supreme, ja si myslím tiež. Hej? Kamo, ja som dostal veľmi akože... Dostal si efektívny Vlastne logo. hej, už som za to dostal z párkrát. Ne. OK, dobre. Supreme, že vraj je to Supreme. OK. Takže asi, Supreme. hej, Supreme. Takže ďakujeme. Mám v piči, je to Supreme. Dobre, je to za... Aká tvoja obľúbená? Ja mám ešte rád Balenciagu. Balenciaga. Ja som chcel povedať, že moja obľúbená značka je Vetmo. Vetmo, neviem či poznáš. Ja som ti to spomínal, Vetmo. Ty Češi? Nie, Vetmo to je v podstate to je konkurencia Balenciaga. Človek, čo bol prvý návrhár vo Vetmo, tak, alebo hlavný návrhár vo Vetmo, tak prešiel do Balenciagy, Demna sa volal. A on teraz robí Balenciaga vlastne to isté, čiže on akoby, hej, ako to je dosť dobré, len tie veci sú, oni prišli z anti-fashion, keby. Anti-fashion. Ale moja najobľúbenejšia značka, toto musím tu povedať na plnú hubu. Obľúbená značka Yeezy Session, alebo Yeezy Season, teraz neviem, jak sa to číta. To som ti už spomínal, Yeezy Season. Hej, Nemá to s Yeezyčkami od Adidasu moc spoločného. Yeezy Season alebo Yeezy Session? Podľa mňa Season. Season, lebo akože nie že séria, ale Yeezy Season. Čiže Yeezy Season to je najviac high fashion oblečenia, aké sa dá, lebo Môžeš povedať, čo je Yeezy Season? Lebo ja som to vôbec nevedel. Každý vie, čo je Yeezy, ale čo je Yeezy Season? Ako myslíš, počkaj, máme komentár, že nie sú dizajneri Vetmo a Balenciaga bratia? Vetmo, Balenciaga je tu Balenciaga tu už je asi 100 rokov. Vetmo je značka od roku 2015, 16, 17, mám taký pocit. Takže absolútne neviem. Túto informáciu. Jak sa povie, že... Nie, oni sú bratia Demna, ktorý vlastne bol v Vetmo a odišiel do Balenciagy, tak je brat toho, čo založil Vetmo. Čiže áno, máš pravdu, ale iba z časti. Áno, vlastne, hej, takže dobre, možno to aj zle som to pochopil. Dizajneri, ktorí založili Vetmo, tak vlastne odišiel Demna z Vetmo do Balenciaga a obidvaja sú bratia. Takže áno, tak ak to rátame, tak potom hej. Takže hej, tým pádom. Ešte dobre, že tu máme tie kompy, ty kokos. Ja som tak chcel hľadať, ale čo mám. Hej, ja to hneď hľadám, lebo to je skvelé. No, otázka číslo 334. Dám na tebe otázku, ne? Môžeš dať mňa otázku, to bolo inak super, ale... Čo to ma nezaujíma. Mňa úplne zaujíma, čo je to najobľúbenejší blank. Obľúbená značka Blankov. Hej. No to sa ma viacerí ľudia pýtali. Viacerí ľudia sa ma pýtali, že čo je najlepšia značka Blankov, alebo ktorú ja preferujem. Ako preferuješ ty značku? Reálny Gildan. Gildan. Hej. Lebo majú podľa mňa nerozbitné ceny. Tá kvalita je na prvé 3-4 mesiace na začiatok hociaké značky dosť dobrá. Určite. Tá kvalita je good enough, je to veľmi lacné, je to veľmi dostupné, má to každý jeden reseller na Slovensku. Každý jeden človek, ktorý ti vie potlačiť trička, ti dáva Gildan, čiže vieš to zohnať všade. A Stanley & Stella je podľa mňa kvalitnejšia, ale je oveľa drahšia. Lebo Gildan má fakt tričko za 3 €. Stanley Stella, hej.
Čo je tvoja? No, Gildan by som určite nepovedal. Gildan je fakt, že basic značka, cenovo, ako si ty povedal, cenovo a konkurenčne asi nemá konkurenciu. Keď Gildan sa rozhodne robiť mikiny za 5 €, tak budú mikiny za 5 € a oni z toho zarobia tak či tak a svet bude možno šťastnejší. Určite by som povedal, že Stanley Style je jedna z tých lepších značiek. Jedna z tých lepších značiek, ale je ťažšie dostupná. Najlepšia značka, ktorú by som nosil, že to možno... Vidíš, ale teraz ja môžem povedať vlastne, že... Blanka? Že ja môžem teraz povedať takú veľkú múdrosť a to, že si ušite vlastné veci. Že moja ale otázka je položená, aký je tvoj obľúbený blank? Ja som dal, že značka Blankov. OK, čiže tvoja značka Blankov, hej? Moja značka Blankov je áno, tak dajme tomu, že Stanley Stella, lebo má najlepšie strihy, má najlepšie materiály, má najlepšie, ja mám pocit, že všetko má najlepšie. Všetko má najlepšie. Ja by som strih, materiál, to, že sú ekologickí, majú fakt, že vegan, majú, že Oekotex standard a majú ešte, ja neviem, milióny ich tam je fakt. Ja by som povedal jednu vec, že ja som ako prvé blanky som objednával Stanley Stella. No. A keď som sa dostal k Gildanu, tak som bol milo prekvapený tou kvalitou. Lebo za tričko Stanley Stella Freestyler som dal nejakých 15 € a potom som dostal do ruky tričko od Gildanu za 4,50 a akože áno, malo horšiu kvalitu, ale nie oveľa a bol som fakt, že milo prekvapený, že čakal som, že to bude oveľa väčší shit na základe tej ceny. Čiže mňa to potešilo vtedy. No, okay. Lebo oni majú väčší výber, mám pocit, ne? Oni majú fakt veľa vecí oproti Stanley. Dáme tomu, že Stanley Stella má že 60 produktov, tak Gildan 120. Práve, že ja by som povedal, že obidvaja majú podobne veľa produktov, lebo ja som si všimol, včera som pripravoval videjko na najnovšie video som pripravoval na môj TikTok o najlepších zip-up mikinách a zistil som, že reálne Stanley Stella má najviac zip-up mikin na výber. Z Gildanu napríklad, tam mali nejaké 3. Napríklad Malfiny, to je český Gildan, v podstate neviem, či poznáš Malfiny. To je český Gildan, môžeš si keď tak vyhľadať. Tak mal asi že jednu na výber. Hej. A Build Your Brand mali že 6 na výber a Stanley Stella mal... Nepoznáš Malfiny? Vôbec. A podľa mňa to nikto nepozná, mohol by si to hovoriť. Malfiny je poznám. Česká značka, oni sa volali predtým Adler. Aha. Je česká značka Gildan, je to v podstate Gildan, fakeový, hej, ale že český, vyrába sa to, mám pocit, že sa to nevyrába v Česku, aj keď nie som si teraz istý, možno niečo sa vyrába v Česku. Neviem teraz vôbec, ale vidíš, mali tam sustainability, tak možno sú nejaký trošku, že ich to nejako sere, že ako vyrábajú ostatné značky, svoje produkty, tak to chcú vyrábať nejak možno lepšie. Takže by som povedal by som, že najlepšia značka Blankov je tá vaša, je tá tvoja proste, tvoja značka Blankov, ktorú si vytvoríš sám. Súhlasím s tým, určite. Určite, keď kontaktuješ nejakého manufakturera na Alibabe, alebo nájdeš na Slovensku, alebo v Česku, alebo v Európe, tak to je tá najlepšia. Robili ste niekedy print on demand? Áno, robili sme. Je to zaujímavý proces výroby, hej, zaujímavý koncept. A print on demand, na to mám aj TikToky, je to najlepší spôsob, ako rýchlo zarobíš peniaze, keď nemáš budget absolútne žiaden, lebo neplatíš za nič. Podľa mňa print on demand je dobrý pre hociaký biznis, ktorý chce mať merch, ale keď si chceš zakladať meno na tom, že máš značku oblečenia, tak print on demand je taký sketchy. Akože vieš s tým postaviť značku, je to dobrá vec, je to reálne tá najlepšia vec, lebo je to... oplatí sa to. Nepotrebuješ do toho hodiť doslova ani cent na to, aby zákazníkovi prišiel pomerne dobrý produkt. Vieš čo, ale možno, ty kokos, ja sa vždycky zamýšľam viac nad tými otázkami a možno on teraz myslel, že pre-order, či to není. Čo či není pre-order? Print on demand, že či to není, či nemyslel pre-order. Ako si to myslel? Napíš nám, že ako si myslel. Lebo vieš, lebo mne napadlo hneď, že napríklad nie. Takže myslel si Printify alebo Printful alebo podobné značky ako Redbubble? Alebo...
Ono je to veľmi dobré v tom, že ty, keď... Áno, čiže povedal, že čiže printful, hej. OK, keď máš nejaký, ja neviem, vymyslím si, že predávaš teraz pagáče na námestí a chceš si spraviť vlastné trička, tak je toto ten najlepší spôsob, ako zistiť, či vôbec niekto chce tvoje trička bez toho, aby si do toho hodil 1 cent. Že teraz nemusíš dať minimálnu výrobu, že 50 triček niekomu dá do toho 1500 eur, proste dáš to iba na internet a ak si to niekto kúpi, tak si to niekto kúpi a na základe toho si vieš zistiť, či niekto má actually záujem o tvoj produkt a ty si do toho nedal ani cent. Čiže toto je podľa mňa dosť dobré pre dosť veľa ľudí. Podľa mňa print on demand je dosť revolučná vec reálne. Tak určite. Myslím si to. A hlavne pre firmy alebo stránky, ktoré robia strašne veľa produktov. Hej. Ako napríklad také tie stránky, ktoré robia, že také tie smiešné trička vtipné, ktoré nie sú pre nás absolútne vtipné, ale pre našich rodičov sú vtipné. No to je to najlepšie. Tak tie sú presne, to je na to najlepšie a typujem, že to všetci využívajú a takým ľuďom, ktorí majú 50 rokov, 40 rokov, im je jedno, že majú malinkú grafiku alebo nekvalitnú grafiku, im to je jedno, tým ľuďom, takže vieš čo, neriešme to, hej. Ja ho zabijem o chvíľku. Ne. Keby tu ja ho zabijem, no. Ne, actually máme dobrú tému, takže by sme mali. Takže môžeš mi dať ďalšiu otázku, aby som to potom strihal na ten TikTok, to by bolo super. Ako často chceš toto opakovať, podcast? Ako často bude podcast? Ako často bude podcast? Mohli by sme si stanoviť, že budeme robiť podcast možno 2-krát alebo raz do týždňa. Raz až 2-krát do týždňa bude tento podcast. Hej, dal by som, že minimálne raz do týždňa. Minimálne raz do týždňa. Áno. Určite. Začíname sobotou. A mohli by sme, mne sobota vyhovuje. Hej, sobota. Uvidíme, že ako ľudí to bude zaujímať, v aký deň. Môžete niekoho zavolať do budúcna, chápeš? Povedz koho, máme veľa ľudí, ktorých by sme mohli zavolať a sa to zviditeľní, áno. Radi by sme volali ľudí, ktorí robia niečo v našej sfére of fashion. Niekto, kto má značku oblečenia, alebo kto rieši výrobu oblečenia. Vidíš nejakú krajčírku alebo nejakého návrhára by sme si mohli zavolať. Lebo vlastne na nich máme niektorých kontakt. Pharrella Williamsa, jasné, Pharrella si zavoláme, aj Kanyeho. Môže byť, uvidíme sa v ďalšom podcaste s Kanyem a s Pharrellom. Tu bude Pharrell sedieť, tam bude Kanye sedieť. Majú sa vôbec oni radi? Naozaj teraz nad tým tak rozmýšľam. Pokladám, že asi, hej. Nepočul som o žiadnom beefe, že neviem. Lebo Pharrell vlastne zastúpil za Virgila Abloha v Louis Vuitton momentálne. A Virgil Abloh bol dosť nasraný, keď tam... Nie Virgil, Kanye West bol dosť nasraný, keď Virgil Abloh sa stal head designerom v mužskej sekcii v Louis Vuitton, pretože Kanye bol vždycky ten najlepší a vždycky najviac bol viditeľný a on tam mal byť. Ale nakoniec mu to prijal, takže... Koľko má Kanye rokov? Ty kokos, to je dobrá otázka, koľko má Kanye rokov? ...46. Čiže je starší ako bol Virgil. Či ne? Čo? Virgil mal 39? Virgil mal 40 niečo, mám taký pocit. Vieš čo, nie sú nejaké nové fotky Pharrella a Kanyeho, sú niečo furt iba staré fotky. Ale píšu tu nejaké motivačné články o oboch ľuďoch, takže určite sú asi pravdepodobne sú... Mal 41, keď zomrel. 41, no. Ty kokos. To... Legenda, veľká legenda. Škoda takého človeka, ale nevadí. Kokos, som rád, že dnešný stream je zatiaľ bez žiadnych darčekov. Čo, robíš to bez darčeky? Alebo čo? Nie, ale že je bez darčekov, lebo to bol úplný chaos s tými darčekmi vtedy. Keď tu začali nejakí diváci dávať darčeky a ja som absolútne nechápal, že ako to funguje, tie darčeky na tom streame. Ono to začalo proste úplne, veci sa tu diali a ja som nevedel, že čo to je. Naposledy boli spolu na prehľadke LV a potom, jak zomrel Virgil, myslím. Takže vlastne boli spolu na prehľadke Virgilovej prehľadke, alebo... Či nie Pharrellovej prehľadke? Víš, že on tam má Virgil Abloh, má tam Louis Vuitton.
To bol jeho, viem, že Virgil Abloh posledné chvíle boli v kancelárii. Že on literally zomrel, on zomrel, no, že on proste odišiel z kancelárie proste do roku, tak to je celkom je to, on bol odhodlaný celý svoj život bol odhodlaný dať fashion. Doslova. A nielen fashion, ale aj predsa hudbe, aj produkcii, aj coverom, fashion, umení celkovo. Počkaj, ja som práve hovoril o tých darčekoch a zrazu niekto poslal nejaký... To čo je? Počkajte, nemusíte... To je srdce ako terč? Darčeky, čo to znamená? Ja som furt som mimo z toho. Srdce terč. Ďakujeme za srdce terč srdce a... Čo to je? Ja neviem, čo to znamená, chalani, alebo ľudia. Ďakujeme za darčeky, ale dúfam, že to není veľa peňazí, hej? Robíme to pre... Ja dúfam, že áno. Dúfam, že to je strašne veľa peňazí. Tak dúfam, že to je strašne veľa peňazí a budeme si môcť kúpiť ešte lepšie štúdio, aj keď toto vlastne štúdio... Milióny, ale zarobili sme milióny za tento vlastne. Ja máme dneska prvý deň štúdio, sme na to veľmi hrdí. Áno, actually, dobrá otázka je, že... Prečo vlastne chceme štúdio? Prečo sme si spravili štúdio? Ja by som to povedal, pretože už sme dlho chceli mať priestor, kde budeme mať čas a priestor tvoriť. Doteraz sme taký priestor nemali. A myslím si, že naša produktivita sa extrémne zvýši, keď budeme mať ten place, kde sa budeme môcť stretávať a tvoriť. Je to lepšie, ako keď každý z nás sedí doma a potom sa stretneme niekedy po obede a snažíme sa niečo robiť. Určite. Lebo dneska sme tu boli od 12:00, zajtra tu budeme od 10:30, lebo ideme po ten stôl. Hej, no máme toho dosť na práci. Čo je super, podľa mňa. Ja sa z toho strašne teším, že proste, že ráno vstanem a actually mám čo robiť. Proste, že akože mám... Vidíš, nezabil som ho. A sú tu dva už. Nezabil si. Tomu ver, toto napíšem, počkaj. Pardon. Zabijak na komáre. Zabijak na komáre, treba, áno. Ďakujeme všetkým ľuďom, ktorí dali darček, alebo neviem, srdiečko, alebo čo to je ružička a takéto veci. Veľmi príjemné teda tým pádom, že niekoho to baví reálne aj pozerať. A koľko máme rokov, sa pýta bodka, čierna profilovka. Ja mám 20 a ty máš... Ja mám 22. 22. No, keby niekoho to zaujímalo, čož asi nezaujíma, ale tvárime si, že sme zaujímaví. Však my sme zaujímaví. Sme zaujímaví, ani sa nemusíme tváriť, že sme zaujímaví. Určite sme zaujímaví. Andrej, koľko máš rokov? Mám vybité Airpody. Vybité Airpody máme. Ja mám 20. Študujete niekto? Samo študuješ? Nie, ja som zmaturoval minulý rok. Maťo, ty? Ja som bohužiaľ, alebo bohu dík, neviem ako to opísať, bohu dík. Odišiel som v 4. ročníku pred maturitou. A išiel zarábať love a celkom sa mu to podarilo. Dosť cením, by the way. Let's go, ďakujem. Odišiel som v 4. ročníku pred maturitou, lebo nevidel som potenciál v tom ísť v škole ďalej. Lebo je to pičovina. Pardon. Je to blbosť. Je to blbosť proste. Nikoho nenabádam na to, aby nechodil do školy, alebo nedal maturitu, alebo odišiel pred maturitou. Je to blbosť odísť pred maturitou. Keď máte. Povedz. Už keď chceš odísť zo strednej školy, lebo veľmi dobre vieš, že to je blbosť, tak to aspoň nerob 2 mesiace pred maturitou. Hej, bolo by možno... Odísť hneď, radšej. A tryhardi to tie 4 roky počas toho. Ale neodíď pred maturitou. Hej, bolo by lepšie asi odísť v 3. ročníku alebo na začiatku 4. ročníka. Alebo prestúpiť na školu, ktorá vás baví, lebo mňa škola nebavila. To je tiež podstatné, hej. Hej, že určite neodporúčam nikomu, lebo je to pre veľa ľudí možno trápenie. Potom už. Videl som veľa ľudí, zistil som, že niektorí ľudia, ktorých som poznal, tak bývalí kamaráti alebo bývalí známi, tak som zistil, že skončili školu, skončili strednú, bez maturity, odišli a teraz nemali žiadnu víziu, nemali žiaden plán, nič nemali v živote a teraz pracujú
proste ako upratovačka alebo upratovač proste. Hej, lebo tá škola ťa proste zabíja, nedáva ti žiadny priestor na tú kreatívu a dokonca nie na tých umeleckých školách podľa mňa. No. A je to dosť deprimujúce podľa mňa do dosť veľkej miery, a keď dojdeš domov o 3:30, tak sa ti fakt nechce riešiť nič iné ako ísť spať úprimne. No však toto no. Ale zase, ak študuješ niečo, čo ťa baví, tak sa to podľa mňa oplatí. Lebo tá vysoká škola už je potom o niečom inom, čiže tá maturita sa podľa mňa dosť hodí. Hodí sa určite jednoznačne. Ty nevieš, či budeš chcieť ísť na vysokú školu v 28 do Japonska len tak si vyskúšať niečo, vieš, proste hodí sa to, že možno niekedy budeš chcieť ísť na vysokú školu. A tá vysoká škola má zmysel podľa mňa. Andrej to celkom pekne dokazuje. Hej. Teraz keď ide. Andrej je za kamerou a ten ide na výšku, takže želáme mu veľa šťastia. A máme tu otázku. Môžete povedať aj vy, čo ste v komentároch, že koľko máte výrokov a či náhodou vy niekde študujete, to by ma zaujímalo, že vlastne ktorí ľudia, čo tu ste, že... Máme otázku, najkvalitnejšia mikina za dobré ceny. V prvom rade mám o tom video na TikToku, aká je najkvalitnejšia mikina a za aké ceny aj. Najkvalitnejšia mikina za dobrú cenu Gildan. Tak prečo si povedal Stanley stále predtým? Ale lebo to nie je za dobrú cenu. Není za dobrú cenu. Chápem, okej, dobre, beriem, hej. Dobre. Tak potom súhlasím. Aj keď, počkaj, možno rozmýšľam. Ja neviem, aký je rozdiel medzi Stanley & Stella a Gildan mikinou, lebo mne sa nepáči Stanley & Stella 3. No. Proste sa mi nepáči a to je pre mňa dosť podstatné. Stanley & Stella 3 sa ti nepáčia? Nie. Nemám ani jedno tričko, ani jednu mikinu, ktorá by sa mi páčila s strihom. Ale Stanley Stella? Stanley & Stella. Nehovoríš o Gildane? Ne. Stanley Stella sa ti nepáči strihom? Stanley Stella má najlepšie strihy. A Cotton Garment, slovenská firma. Pol hodinka sa to vyplo, lebo žil budget, takže teraz pokračujem. Dobre, zastaviť kameru tak, aby to nerobilo? Nedá sa to. Nedá sa to? Plus máme tuto 32%. A tuto to je v pohode, točiť môžeme ešte 38 minút. Branislav Dekret používa Stanley Stella. Aj my používame alebo ja používam Stanley Stella. Stanley Stella je super Stanley Stella. Je možno trošku drahšia, je určite drahšia oproti Gildanu. No. Sorry, potrebujem nikotín. Potrebuješ nikotín. Vysoká škola už je úplne o niečom inom ako stredná. Určite je to pravda, keďže na vysokú školu sme nechodili ani jeden a zo strednej sme si neodniesli... Ani piču. Ani nič. No, nadávať? Akože... Nemal by som? Ok, dobre. Tak pardon. Ale ako môžeš nadávať, ale to potom asi budem musieť strihať, keď tak, alebo čo. Na YouTube určite je, no. Na YouTube to, hej, to treba, no na YouTube určite treba. Tak ja to spravím za teba ako trest. Stanley Stella je skvelá a preto ho používajú aj ostatní novinári. Koľko tam je ľudí? Momentálne píše mi, že 7, ale píše tu aj 2. Píše tu 7. Ľudia, rád by som počul vaše obľúbené značky, fashion značky. Povedzte vaše obľúbené fashion značky a my povieme na to názor, čo si o to myslíme. A mňa zaujíma, čo sa ľuďom páči. Môžete povedať Saint Laurent. OK. Celine, ty kokos, aké zaujímavé značky? To bolo určite počuť. Dobre, dúfajme, že sa nič nedialo, nič nebolo počuť. Celine, je tu druhá značka. Celine nepoznám. Určite si videl. To sú dosť high fashion. A nejaké, môžete odporučiť nejaké značky, ktoré sú... Nejaké, čo si môžeme dovoliť? Sorry. Majú peknú stránku. Hudba je inak. Na ďalší podcast by som dal nejakú hudbu potichšie do pozadí. Tak skús dať hlasnejšie. Hudba je v pozadí, by the way. Nevieš ten na TikToku do pozadí hudbu? Nejaké rádio? Neprijavej to. Už nech to sne takto. Vlastne hej. Dobre, takto tá hudba zostane za tým My to máme reprák akože, ale asi to nepočujete. Asi to nepočuje. Tak sekavo je počuť, aha, tak to, ty kokos, tak to aby som možno buď vypol, asi by som mal možno trošku stíšiť možno tým pádom. Podľa mňa idete bližšie k mikrofónu. Ale sekavo si ste počuť. Tak sekavo je počuť iba keď vy hovoríte.
Aha. No vieš čo, na budúce dúfam, že už budeme mať pripínacie mikrofóny, aby sme boli počuť. To je na ňo. To on tu dojebal. Tak dokašľal, pardon. Ale nie, ďakujeme Androvi za celý setup, ktorý sa tu vymyslel dneska večer. Nechápem to, on to myslel tak, že keď my začíname hovoriť, tak hudba, ktorá je v pozadí seká? Asi takto chápem. Takže na TikToku je nejaký automatický push to talk? Či... Môže byť, neviem. Nie je to push to talk, ale vieš čo myslím. Ale viem čo myslíš, hej. Noise gain alebo niečo také. Vieš však, povedzte mi názor na moju značku Remorse. Zaujíma ma to. Máš web? Vieš však to som, no nevedel som to teraz, že kto si. Reálne máš bodku a máš čiernu profilovku, nevedel som absolútne kto si. Linkni to. Remorse, ja ti to ukážem. Máš TikTok? Alebo... Ja ti to ukážem, vieš čo to je? Na Instagram tu Ja to je Andrew? Hej, nejde tu Instagram. Remorse podevník clo? Dobre to píšem? Áno, dobre som si zapamätal. Že je to takýto dizajn, kde vpredu Remorse do srdiečka, k tomu chápem, a vzadu je R-ko, tiež jak do srdiečka asi, alebo jak štít. Sú aj tie nohavice tvoje? Nie, tie nohavice tam nie sú. Mne sa páči trička. Potom druhé tričko, kde je Remorse a je tam nejaký pavúk jak Spider-Man a dvaja pavúci, nejaké bodky a je tam asi custom strih v dvoch farbách. Čiernej a bielej. A má to taký katnutý strih. Ukáž tú fotku predtým. Tú fotku predtým. Iba klikni sa. Toto je vlastne prvá jeho kolekcia. To R-ko sa mi veľmi páči, ten dizajn je dosť dobrý. No. Mne sa to... Vyzerá tak tvár. Jak tvár? Ja by som... Toto vyzerá jak MF Doom. Poznáš MF Doom? Vôbec. MF Doom je celkom známy rapper, ale taký starší, pozraj. On má takúto masku. Víš, mi to tak pripomína MF Doom. Ale to je práve, mne sa to práve že ľúbi. Tie nové trička, počkaj Bráško, tie nové trička sú o dosť lepšie. Aj ten prvý je custom strih. Hej, ale to nevidno, vieš, pri tom prvom, lebo to je keby basic tričko. Ja viem, že to je custom strih, však my sme sa o tom bavili, ale mŕtvy hlavne. Dobrý zvuk, ne? Akustika po pici a mŕtvy hlavne. Počkaj, ja niekedy nechápem tie komentáre. Chceš nechápem, čo myslíš, že mŕtvy hlavne? Neviem. Čo ten zvuk? Mŕtvy hlavne zvuk? Dobre je počuť zvuk, nie? Podľa mňa, hej. No určite nás počuť. Ja som to nečekoval. To nerobil Google zvena. Mám vypnutý TikTok. Bez zvuku. Dobre, že MF Doom je mŕtvy? Akože MF Doom je mŕtvy? Čo? MF Doom není mŕtvy. Ja neviem, kto to je. Died, hej. MF Doom je mŕtvy? Ty kokos, tak to som nevedel. To som nevedel, že MF Doom je mŕtvy. Kto to je? MF Doom je mŕtvy. Zvuk je pekne na piču, keby ste v trubici. Je to náš prvý stream, actually je to druhý stream, ale je to náš prvý stream, ktorý ide z nášho štúdia, takže potom budeme mať mikráky, alebo tu bude mikrofón, takže všetko bude vyriešené. Trubka. A to je dobré vedieť. Musíme vychytať, áno, ďakujeme všetkým za poznámky. Počujete ozvenu? Predpokladám, že hej, keďže napísal trubka. Vďaka 95841, neviem, či môžem hovoriť meno. Vychytáme, ďakujeme. Ten druhý drop je dobrý aj podľa mňa, ale ten prvý sa predával viac proste. Hej, lebo ten dizajn je dobrý. Asi aj preto, že ten dizajn je obojstranný. A je to také viac basic tričko, ako to druhé je viac, že musíš mať asi vkus na to, aby si to nosil, vieš. Že to si neobliečil už každý. Tak ale nechám aj na tým vašim, aj tvoja prvá kolekcia sa dobre predávala, lebo to proste bolo jednoduché. Hej, no, to je pravda. Všetko ostatné bolo akože sofistikovanejšie. Prvé kolekcie sa vždycky predávalo dobre, no. To nie je to, že prvá, tam je to, že to bolo jednoduché a potom si chcel experimentovať a posúvať sa niekam ďalej, ale proste tým, že si to spravil, tak už to je chápeš, už to vyšlo z tej komfortnej zóny tých ľudí, ktorí to riešia. True, dobrý point.
Čiže, hej, je to pravda, určite tak to môže byť. Môžeš to ešte raz? Koho? Ja tú značku. Vieš, že tento dizajn je tam... Tento hekysak sa mi rozpadáva v ruke. Počkaj, ale čo z neho padá? Kamienky? Hej. Kámo, Kámo, dáš, kam to padlo? No, inak zaujímavé nohavice máš na Remorse, na tom Instagrame. Čak ale ty tak chápeš, vyhráš sa s tým viac a má to menšiu popularitu. Bohužiaľ ľudia nemajú radi zmenu. A to som zistil sám, nemajú radi zmenu a pokiaľ tomu nepridáš väčšiu hodnotu inak ako tým dizajnom, tak to nezaujme. Zistil som to aj z mojej skúsenosti a bavili sme sa o tom viackrát, my spoločne. Neviem, či si to pamätáš. Možno by som iba menej drastickejšie menil ten dizajn. Že keď vieš, že sa ti niečo predávalo, tak skús zmeniť dizajn, ale nie nejak drasticky, že aby človek, ktorý si kúpil tričko predtým, automaticky vedel, že si kúpe tú istú značku. Vidíš, ale... Čo on hovorím ako názor, hej? Hej, môže byť, vidíš, môžeš ty... Ja by som toto tričko reálne nosil. Dbať, no vidíš, že môžeš zobrať náš názor a urobiť variáciu toho bieleho trička. A spraviť ho v čiernom kľudne. Čo? Že spraviť ho v čiernom. V čiernom, no. Ja by som bral napríklad, to tiež dáva zmysel. Ja by som bral napríklad, že červenú. Vieš, že červené by som bral biele tričko, ale s červeným dizajnom a možno trošku pozmenil ten dizajn. Napríklad dal hviezdu z Remorse napríklad. Že namiesto srdca urobiť hviezdu z toho textu. Kámo. 2 diváci tu sú. Not bad. Mali sme tu inak v píku, sme tu mali, že 8 divákov. Dajmo som ho. Ďakujem. Kokota. Mali sme tu, že 8 divákov, ktorí tu boli celkom dlho, to bolo celkom zaujímavé. Asi sme nezaujali. No, ďalšie témy bola... Ako sa dostal k fashion, Samuel? Ja som sa dostal k fashion, neviem, 15-16, ja som modu mal vždycky strašne rád. Vždycky mi záležalo na tom, čo nosím, ako to vyzerá. Vždycky som mal obľúbené nejaké značky. A teraz, keď som starší, tak je to také, že už si nechcem kupovať niekoho iného značku, chcem nosiť vlastnú značku. A je to strašne dobrý pocit nosiť vlastné tričko. To poznám. Hej, je to strašne dobrý pocit. Hlavne keď ti niekto pochváli, že máš na sebe vlastné tričko a niekto ti povie, že máš dobré tričko, tak to je proste ten najlepší pocit na svete, lebo to je tvoje tričko. Tak to určite. Hej, a myslím si, že mám celkom kreatívne nápady na tú módu, ktoré by som chcel prezentovať, že nevidel som tie veci, čiže chcem to skúsiť. Chcem skúsiť vytvárať vyslovene vlastné strihy. Nohavice ma strašne lákajú. Alebo doplnky ma strašne lákajú. Aké doplnky napríklad? Chcel by som mať rukavice, chcel by som mať akože prepojené nohavice s tričkom, tiež látkou, ale gombikom dajme tomu, alebo suchým zipsom. To som videl, že dať si na nohavice suchý zips, ktorý má nejaký dizajn a ty si ten suchý zips dáš preč a dáš si tam druhý dizajn. Nohavice sú strašne dobrá vec, s ktorou sa viem vyhrať. Toto je jeden blondies, tak to preráža so svojou značkou. To som pozeral jeho TikToky, celkom dobré TikToky. Mňa to napadlo ešte skôr, ako som videl toho typka a ten typek to spravil dosť pekne. Ale on práve, že on mal svoju značku nejak, že rok, až kým vymyslel tento dizajn. Hej? Že sa k tomu prepracoval. OK, ale rok není veľa, rok je strašne málo v podstate na projekt. Len my nie sme takí, že my rok pracujeme na jednom projekte, my pracujeme 4 roky na 4 projektoch a tak vyzerá, že ani jeden z tých projektov nie je dokonalý. Ale to som nepovedal teraz, všetky naše projekty sú dokonalé. Ale typek je šikovný. Typek je šikovný, jasné. Koľko máme rokov? Druhýkrát, nevadí, že sa... 22 a 20. Áno. 20, 22. A je to, že je dobrý pocit nosiť to svoje stále. Áno, je to dobrý pocit. Počkaj, názor na Utopia od Travisa. Ty si nepočul Utopiu asi. Najnovší album od Travisa. Nepočul som. Dneska som ho púšťal v aute, keď sme išli ráno. Je to veľmi zaujímavý projekt z toho dôvodu, že
ten sound už v podstate je spravený, je to taká, že hra na istotu od Travisa. Nič nové. Je to zaujímavé, je to dobré na počúvanie, má to pekný sound, lebo už to tu bolo, ale neprekvapil tým. Nie je to jeho najlepší album. Sice nepočúvam Travisa až tak moc, ale je to dobré na počúvanie, ale nie je to najlepšie. A je tu ďalšia otázka. Ty počúvaš Travisa? Mám ho rád, počúvam nejakého tracka, neviem, ak sa volajú, ale akože cením ho ako interpreta. To, čo si ty povedal, podľa mňa nie je zlé, že keď išiel na istotu, tak basically vie garantovať napríklad posluchačom, ako si ty, že to budú počúvať v aute. Že proste keď ti začne hrať ten track, tak ho neprepneš. Lebo je to Travis. Hej, no. Určite. Nepočul som to, takže neviem. Uzi dal lepší album. Lil Uzi Vert album si tiež nepočul asi, že? To máme zlý music taste. Ne, mám dobrý music taste, ale nepočúvam nové veci väčšinou. Ja sa vždycky upečujem tak pol roka na to. Uzi Vert dal za mňa hudobne dal lepší album, ale nešiel na istotu, išiel na nové veci a preto môžem povedať, že Travisové pesničky všetky z albumu budú zaujímavé pre ľudí, ale z Lil Uzi Vert albumu bude, že 3 pesničky zaujímavé. A preto, lebo on išiel do nového štýlu, kde sa uchytili niektoré pesničky a vybuchli a Travis išiel do svojho štýlu a preto sa ti to páči? Áno, no to môže byť. A mne sa páči jeho album, ale viac si vypočujem Travisa, lebo ako som povedal, že mi sa páčia 3 pesničky od Lil Uzi Verta. A tam je presne ten risk. Áno, experimentu má na všetky štýly, áno. Toto je vlastne The Weeknd. Prečo končí The Weeknd? On už robil všetko a už vlastne posledný album je album na steroidoch, ten predtým v podstate. Že on skopioval ten album, len ho dal na steroidoch. A to je vlastne nový album od The Weeknda. A funguje to? Funguje to, jasne. Hneď má hity, ale je to v podstate to isté len na steroidoch. A už je také, že Travis dal skôr Kanyeho štýlu a svoj z 2014. Áno, veď tam je aj jedna pesnička z roku 2014 vlastne. A ešte tu bolo nejaké, čo je Ain't No Way zavináč? To asi niekoho označuje, niekto nevidí. Názor na značku Cortez, poznáš? Pozri si to, vygoogli si Cortez. Je to celkom, sa mi zdá, že tá značka už je tu nejaký ten čas. Ale teraz brutálne vybuchla so svojím štýlom, vlastne to londýnska značka, mám taký pocit, a mali aj teraz kolaboráciu s Nike. Hej, nie to majú. A majú celkom, že nemajú tie veci úplne drahé na to, že tá značka je jedna teraz asi z top značiek na svete, ak som dobre pochopil, ale nie som si úplne istý. Páčia sa mi to nohavice. Hej, oni vlastne majú taký set, napríklad takýto set, že kde majú to logo a aj k tejto šedej mikine, že vlastne to isté logo je len na onom. Pekné veci, páčia sa mi to. Jasne, je to zaujímavé, no. Ale, no, nechcem toto nejako, ale je to také, nie je to môj štýl vôbec. Nie je to vôbec môj štýl, nie je to, že fashion, vieš, že ako, jasné, že to nosia ľudia fashion a niektoré veci sú pekné, ale ja by som sa nedal. A je to drahé. Oproti iným to práve, že není také drahé. Akože prezentujú sa ako high fashion? Nie, prezentujú sa ako basic streetwear značka. Tak akože sorry, ale majú tričko za 60 €. Tak to len Nike máš tričko za 60 €, vieš. Alebo teda, myslím si, nepozerám úplne Nike tričko, ako stoja, ale je to taký... Stoja 60 €. No, asi hej. Nike má tričko za 150 €. Vidíš, môžeš sa ma spýtať tú otázku a možno aj ukončíme ten stream. Aby sme... To robíš zadarmo? Hej. No, môžeš to. Prečo robíš tento konto zadarmo? Čo z toho máš? Aký je dôvod, prečo to popularizuješ na internete? Prečo sa snažíš ľuďom pomôcť vytvárať vlastné značky? Začalo to tým, že pred nejakým časom som videl veľa značiek, ktoré proste
mali buď že zlé dizajny mali zlé nafletené veci, mali zlé promo, nevedeli sa predať, nemali proste, strašne veľa im vecí chýbalo a iba si mysleli, že boom, spravím dizajn, boom, dám to na Instagram a zrazu budem mať predaj. Tak som si povedal, že začnem ľudí učiť na TikToku zadarmo, ako začať úspešnú značku oblečenia. Lebo mám v tom už nejaký ten skill, áno. Nejaký ten čas strávený aj v tom, že ako si robiť vlastné strihy, ako pracovať s ľuďmi, ako pracovať s klientmi a tým pádom som vedel možno všetko toto dokopy dať a urobiť TikTok a robiť o tom TikToky. Máš pocit, že za posledné roky sa zvýšil záujem o to mať vlastnú značku oblečenia? Oproti roku 2013, 14, 15? Určite, lebo určite, reálne, predtým tu bolo pár značiek a možno ani tu neboli skoro žiadne značky v takom roku. Že vtedy sa tu nosilo, všetko sa tu nosilo zo západu. A myslíš si, že to je preto, alebo z časti preto, že ľudia už chcú nosiť vlastné oblečenie? Že basically dosť veľa ľudí už má ten pocit, že by chcelo nosiť vlastné oblečenie a preto si chce založiť vlastnú značku. Myslíš si, že toto je dôvod? Alebo je dôvod to, že chcem zarobiť peniaze? Ten dôvod chcem zarobiť peniaze je o dosť väčší, lebo veľa ľudí vidí na Instagrame, na YouTube, ako si založiť značku a proste typci povedia, že urob toto a je to strašne easy a zarobíš 100K na budúci týždeň. Ale nie je to tak? A preto veľa ľudí failne, ale máme tu inak, že ja som ti hovoril, mal by si to nejako spoplatniť. A áno, spoplatním to, ale napríklad... Povedz ako. Aký máš plán? Spoplatniť. Ako? Bude profesionálny kurz, vytvorím profesionálny kurz pre ľudí, ktorí naozaj chcú si vytvoriť značku oblečenia a chcú to urobiť presne tak ako ja. V akej forme bude ten kurz? Video formáte a budú mať ľudia prístup k tomu, aby som ich koučoval 1v1. Čiže budú mi môcť povedať, čo riešime za tému. Riešime, ako si založiť značku a momentálne riešime to, ako spoplatniť content môj na TikToku. Ľudia si budú môcť cez video dostanú prístup aj napríklad na môj Telegram, kde budú môcť mi napísať a budeme si môcť zavolať. Čože riešiť ten Discord ešte? Hej, určite. A bude Discord, ale postupne všetko bude postupne. Bude Discord, kde budú ľudia môcť navzájom si sharovať svoje skill, budú môcť ponúknuť, čo vedia a budú môcť sa opýtať, či niekto... budú môcť ponúknuť, čo vedia a budú ľudia opýtať, že či niekto niečo nevie spraviť pre nich. Čiže vlastne... Komunita ľudí, ktorí budú proste chcieť riešiť proste nejaké, že budú tam že grafici, fotografi, videograferi, zaujímaví ľudia, ktorí navzájom si vedia pomôcť. A ešte si tomu vedia, keď niekto do toho chce dať peniaze, tak si zaplatia navzájom a môžu si takto niekto aj privyrobiť trochu. Niekto dobie grafiku napríklad. Tak. Chcel by si robiť IRL workshopy? Áno, veľmi rád by som spravil. Máš nejakú predstavu? Hneď by som mal nejakú predstavu, ale mal by som skôr predstavu o tom, ako si založiť biznis celkovo, ako sa dať do moodu mať vlastný biznis a ako začať aktívne sa starať o svoje financie. Že v podstate, aby človek prišiel domov s tým, že dneska mal úspešný deň každý deň. Bez toho, aby mal TPPčko. Áno, trvalý pracovný pomer. Takže je to veľmi ťažká téma, ale určite by sa dalo prebrať za hodinku. Ale o 5 minút to bude hodinu presne, koľko streamujeme a to už podľa mňa, koľko je hodín? 21:30, to bude presne pol sme začali asi a máme tu že iba 2 divákov, takže akurát to môžeme asi ukončiť za chvíľu. Ja tebe som ti dal ešte jednu otázku. Ty mňa alebo ja tebe? Ja teba. Tak môžeš, kľudne. Neviem, že čo ťa... Mám niečo, čo ma zaujíma, že ako si vybrať šiaci stroj, keď o tom nevieš, že nič. Že proste včera si sa rozhodol, že chceš značku, dneska si povedal, že začneš šiť, nevieš o tom, že nič. Čo spravíš?
Nájdeš si kurz, nájdeš si videa na internete, kúpiš si šiaci stroj alebo si požičaš šiaci stroj. Čo spravíš, keď nevieš šiť a chceš vedieť šiť? Čo najrýchlejšie? Tak toto je dobrá otázka. Prvá vec, na internet si napíšeš, že najlepší šiaci stroj za najnižšiu cenu, alebo za relatívne dobrú cenu, alebo za vysokú cenu podľa toho, aký máš budget. Dobre, povedz mi, aký budget by bol relevantný pre človeka, ktorý si nie je 100% istý, či chce šiť alebo nechce šiť, ale už má záujem o to šiť. Povedz mi budget, ktorý je, že to není prepal, že teraz nepovieš človeku, aby si kúpil šiaci stroj za 2000 eur. 300 eur. OK. 350 eur úplne v pohode, aby si kúpil človek vlastný stroj. Takže 350 eur by ti malo stačiť na to, aby si sa začal učiť šiť. A vieš čo, začať učiť síce môžeš aj za 150 eurový stroj, alebo za 100 eurový stroj. To som chcel počuť. Áno, môžeš sa učiť začať šiť so 100 eurovým strojom, ale keď už teda vieš, že budeš chcieť šiť, napríklad, to môže človek vedieť, dajme tomu, že chcem teraz budovať si svoju značku, chcem teraz začať šiť si svoje veci a chcem byť produktívny, tak investuje viac a na internete, a urobím o tom TikTok, na internete nájsť si tutoriál nejaký, na YouTube, alebo blog od nejakej firmy ako Alza napríklad, určite mal blog o tom, ako si vybrať nejaký stroj. Určite nie. Určite. Chcel by si robiť video o tom, ako sa šije? Hej, a to bude vlastne robiť s tým projektom môjim. Hej? S tými balíčkami, vieš? OK. Len to tu asi nemôžem úplne. Takže... Môžeš, sneak peek. Môžem sneak peek, ale už je to iba jeden človek, takže ďakujeme všetkým za... Čo? To ste bývajú. Nie, tu vidím toho človeka. Okay. A ďakujeme všetkým, ktorí prišli na tento stream a uvidíme sa zase na budúce.